Volám sa Silvia Česánková a som učiteľka na základnej škole. Obyvatelia našej obce ma poznajú ako učiteľku, pretože viac ako 32 rokov učím na základnej škole v Ľubici. Oslovila ma pani Babičová svojím volebným programom. Veľmi sa mi páči ako ženská kandidátka, verím jej a myslím si, že volebný program, ktorý nám predostrela, je schopná s nami spoločne zrealizovať. Páčilo sa mi na jej spote, že sa vo svojich spomienkach vracia k svojmu otcovi, ktorý jej vštepoval zásady pracovitosti, čestnosti, slušnosti a verím, že tieto základné ľudské vlastnosti aj ona využila pri výchove svojich 4 detí. Chcem veriť, že všetky tieto vlastnosti, ktoré nám spomínala, bude využívať aj vo svojej práci. Preto prosím všetkých Ľubičanov, aby zvážili jej kandidatúru a išli voliť.